Sú. Čaute gule. Vítajte pri najnovšom videu. Blížia sa Vianoce a dnes si ukážeme a povieme niečo o tom, ako zabrániť tomu, aby tvoj bike skončil pod vianočným stromčekom niekoho iného. Tak sleduj ďalej. Dobre, to by bol úvod. Teraz niečo v rýchlosti musím povedať. V dnešnom videu si povieme niečo o tom, ako kúsok hardvéru za 6 alebo 30 eur môže zachrániť tvoj bicykel. Povieme si v skratke, ako AirTag funguje, ako AirTag nefunguje, kde si ho na bicykel môžeme schovať, ukážeme si a povieme si, aké sú výhody a nevýhody AirTagu z Číny. A čo ešte? Ďalej si ukážeme nejaké možnosti z AliExpressu, ako môžeme takýto AirTag na svojom bicykli schovať. V dnešnom videu sa totiž nejdeme baviť o tom, že ak mám takýto AirTag v bicykli, tak mi ho nikto neukradne. Ideme sa baviť o tom, keď nám bicykel niekto ukradne, ako ho pomocou AirTagu môžem získať späť. Inak dúfam, že som klikol na nahrávanie. Pre tie gule, čo nevedia, ako funguje AirTag. AirTag si dáš na kľúče, do kabelky, na bicykel. Ak sa od tohto zariadenia vzdiališ, dojde ti notifikácia na mobil, že si sa od toho zariadenia vzdialil. AirTag pre správnu lokalizáciu potrebuje mať pri sebe iPhone. On totiž využíva nejakú sieť Appleácku, Bluetoothovú, takým spôsobom, že ak je v nejakom blízkom dosahu iPhone, tak tento AirTag sa k nemu akoby prihlási a povie mu, že hej, že ja som tu a daj updatenutú polohu niekomu, kto vlastní tento AirTag. Treba však spomenúť, že AirTag v sebe nemá GPS. To znamená, že ak ho stratím niekde na lúke, už ho asi nikdy nenájdem. Prečo by si mal v podstate kúpiť AirTag za 30 eur alebo AirTag za 6 eur? Povedal by som, že odpoveď je veľmi jednoduchá. Dnes bežne bicykle stoja viac ako nejaké ojazdené autá a keď si vezmem, že mi ten bicykel môže nájsť 30 eurový AirTag alebo ešte v lepšom prípade 6 eurový AirTag, tak si myslím, že tá investícia je určite na mieste. Dobre gule, ale môže nám takýto AirTag zabezpečiť to, že nám niekto bicykel neukradne? Určite nie. Tieto dve veci, tieto dva AirTagy nám ale určite môžu pomôcť ten bicykel nájsť. Ukážeme si aj možnosti z AliExpressu, ako tento AirTag schovať. Výhodou je to, že ten AirTag nielen schováme, ale tie skrýše sú aj funkčné. Gule. Čo treba teda robiť, ak mi niekto ukradne AirTag spolu s bicyklom? V prvom rade treba AirTag nastaviť do režimu strateného. V tomto režime inak môžem dať prístup aj iným ľuďom k tomuto AirTagu pomocou e-mailu a oni tak môžu so mnou zdieľať tento AirTag, čiže uvidia v tej svojej aplikácii, kde sa tento AirTag môže nachádzať. Čo to pre nás znamená? To znamená, že ak ten zlodej, ak by na tom bicykli utekal niekde v Bratislave cez mesto, tak je veľká šanca, že pôjde okolo ľudí, ktorí majú iPhony, zastaví na križovatke, tam sú opäť ľudia, čo majú iPhony a táto poloha sa nám môže updateovať. Ten update tej polohy môže niečo trvať. Treba si však ale uvedomiť, že my ak ten AirTag v bicykli nemáme, tak my netušíme, kam sa ten bicykel podeje, hej? Ale ak tam ten AirTag máme, vieme relatívne získavať nejaký tracking toho bicyklu, kde bol a kam sa mohol pohybovať. Čo je však výhoda tohto AirTagu je to, že má funkciu dohľadávania a prehrávania zvuku. To znamená, že ak by sme relatívne vypatrali na krátku vzdialenosť ten náš bicykel, tak na ňom vieme začať prehrávať zvuk. Ten zvuk pripomína také malé pípanie. Je to podobne aj na tomto čínskom, aj ten dokáže prehrávať zvuk. Čo je však ešte väčšou výhodou je, že tento AirTag originálny má funkciu dohľadávania. My ak sa dostaneme teda do tej dostatočnej blízkosti k tomu AirTagu, tak nám v tom stratenom režime na iPhone vyskočí šipka. A tá šipka nám bude ukazovať smer a vzdialenosť, ako sme od toho AirTagu. Je to doslova ako keby hrať zima teplo a až sa k tomu AirTagu dostaneme. Kdežto tento čínsky AirTag alebo tento klon nám to neumožňuje. Treba však povedať, že oba nám vedia prehrať ten zvuk a oba nám vedia poslať tú lokáciu. Takže už aj tak tá cena a tá funkcionalita je podľa mňa výborná. Povedali sme si a ukázali sme si niečo o týchto dvoch AirTagoch a poďme si ich v rýchlosti porovnať. Apple AirTag
Čo o ňom povedať? Je to rokmi overená vecička, ktorá funguje výborne, existuje na to fakt, že milión hociakých držiakov, uchytiek, skríž, no od vymyslu sveta. Má teda ešte funkciu dohľadávania a vieme na nej prehrávať zvuk. Cena je zhruba 30 eur. To AirTag od značky Xiaomi, jeho cena je zhruba 6 eur, môžeme na ňom prehrávať zvuk, ale nemá funkciu dohľadávania. A výhoda možno takéhoto lacnejšieho zariadenia je to, že za tú cenu, čo by ste dali AirTag, si viete napríklad kúpiť 4 takéto AirTagy a dať si ich aj na iné miesta. Možno si kladete otázku, či zlodej môže prísť na to, že má takýto AirTag skrytý v bicykli. Ak sa teda dlhšie pohybujete s nejakým AirTagom, ktorý nie je váš, on začne raz za čas vydávať zvuk a taktiež vám na iPhone príde notifikácia o tom, že sa s vami pohybuje AirTag. Dobre, Gule, slúbil som teda, že si ukážeme nejaké možnosti, ako AirTag na bicykli skryť a taktiež, aby tieto skryše boli funkčné, takže poďme sa na to pozrieť. Čo som teda napísal do AliExpressu, aby som si to vedel vyhľadať, zadal som tam iba AirTag Bike Mount. Ja som vybral iba tie, ktoré ma zaujali a zaujali ma natoľko, že predstavujem, že by som si ich kúpil aj ja, tak z toho dôvodu vám ich ukážem. Prvý držiak, ktorý tu je, v podstate taká imitácia odrazky na bicykel, do ktorej sa namontuje AirTag. Čo sa týka tohto držiaku, ak máte nejaké elektrobicykle alebo detské bicykle a podobne, tak si viem predstaviť, že jednoducho vymeníte tú pôvodnú odrazku za takúto s tým, že tam budete mať AirTag. Máme tu ďalší produkt, je to takáto skríša na AirTag v podobe držiaka na fľašu vody. Za mňa je toto asi jeden z favoritov. Ja osobne by som si vybral túto variantu, ktorú si teda pozeráme, túto Ačkovú, je označená ako front cover. Vybral by som si túto verziu A kvôli tomu, že je tam jednoduchšia prístupnosť k tomu AirTagu, ak by napríklad nám došla baterka a chceli by sme si ju vymeniť, tak nemusíme to celé dávať dole. Ďalšiu vec, čo si ukážeme, je takýto držiak pod sedánku. Toto je za mňa tiež výborná voľba. S obrázkou, čo sa pozerám, tak to vyzerá v celku stealth. Je tu aj takýto pohľad zo spodu. Myslím si, že to je veľmi nenápadné. Vyzerá to aj v celku kvalitne. Podľa tohto nám k tomu dojde aj pekne šrobováčik a vyzerá, že aj ten AirTag by mohol byť vďaka tomuto chránený voči nejakej vode a podobne. V neposlednom rade tu máme takýto držiak, zväčša je to presne na takéto svetlo, ako vidíme, akurát teda s tým rozdielom, že do tohto držiaku, tak ako je to znázornené na tomto obrázku, môžeme umiestniť ešte aj AirTag. Takže za mňa, pokiaľ vlastníte zadné svetlo, prípadne príslušenstvo, ktoré by ste vedeli takto využiť, určite odporúčam. Dobre, Gule, ja dúfam, že sa vám video páčilo. Určite nepokazíte nič tým, ak si kúpite jeden z týchto AirTagov a mňa by zaujímalo, že ako riešite bezpečnosť vášho bicykla vy. A ešte, Gule, aby som dodal, ak ťa video zaujímalo, tak dole v popise nájdeš aj článok k tomuto videu aj so všetkými odkazmi na veci, ktoré sme si dnes ukazovali. Tak neváhaj a kúkni si to. Díky. Čaute.